Milé dámy, vážení páni, milí mladí priatelia. Som veľmi rád, že som dostal pozvanie a že tu môžem medzi vami stráviť krásne chvíle. Viackrát tu bolo použité slovo vzdelávanie. Myslím si, že to slovo je veľmi dôležité a každý vieme, aké to vzdelávanie dôležité je. Národ, ktorý medzi priority nemá zaradené vzdelávanie, je odsúdený na zánik. Bez vzdelávania nie je to múdrosti. Ďalšou zákonitosťou je, že raz práve vy, mladí, preberiete na svoje plecia zodpovednosť za našu spoločnosť. Za to, ako sa bude rozvíjať, kam bude smerovať. A aj táto konferencia možno dáva dôkaz o tom, že sa nemáme čoho obávať. Že sa radi vzdelávate, zbierate nové skúsenosti a samozrejme sa o ne viete podeliť aj s ostatnými. To nám dáva za ruku, že z vás vyrastú múdri ľudia, na ktorých sa vždy budeme môcť spoľahnúť. Chcem vám zaželať aj organizátorom tejto konferencie veľa úspechov, splnených prianí a dosiahnutie všetkých vašich cieľov. Ďakujem.